Čaute, ja som kapitán Stinger a vitajte pri dieli v Minecrafte na serveri Funcraft. Alebo ako sa volá, netuším. No a som tu s Eckom 43. Čau, Ecko. No dobre, prvýkrát sa nám to nepodarilo, lebo nejaký zázračný mužiček ma tu stále vyvolával. A ja som nedal, že pozastaviť video, ale ja som ho dal vypnúť. Jedine, čo mi ostalo, mám tu meč a našiel som prasacie mäso, čo je úžasné. Nejaký pipik tu chce s nami natáčať, ale my ho nemáme v láske, takže nie. Ecko, urobím tu takú dobrú vec, pozeraj sa na to. Toto bude zabité, pozeraj. Dobre, čo? Daj mi cmodify na čestku, lebo ju má zamknutú. Dal si? Dobre, no ako tak pozerám, tak ty tu máš zdroje až. Dobre. Vyrob nejaké tie rebríky. Dobre. Ja si idem urobiť krompáč. Tak. A pôjdeme sa vydať na majny. Tieto prvé diely sú také nezáživné, lebo je to naša je to naša premiéra, takže prepáčte. V druhom dieli to už bude lepšie. Myslím. Dobre, ideme do majnov s mojím Wooden Pickaxe. Krásne. Urob čo len chceš, neviem. Takže dám si sem set home, to je príkaz pre začiatočníkov, keď neviete, keď hráte na server prvýkrát, dáte set home a potom napíšete lomítko home a portne vás. Ja ste si dali ten set home. To je vlastne ako domov, keďže home znamená domov. Nejakí začiatočníci. Bohovie. Fasa, a mne zase došlo jedlo. Hlavne, že mám wooden pickaxe. Uhlie. No. Nemáš nejaké jedlo? Nakopem trošku cobblestone. Nevadí. Počasie si tu urobím aj bridge miny a také blbosti. To je teda. Dobre. Ja budem kopať cobblestone, dokým sa mi nezničí tento štýlový krompáč. Ako? Sme v centre diania, takže bacha na to, dobre? Už je demokracia. Stačí nám 40 koblu. No. Jasné. Čus. Dobre. Ten sráč už natočil svoj let's play. A ja som tu ešte. Už to hádam není. Je tu? Yes, není tu. Dobre. Ja si tu zoberiem nejaké to jedlo. Musíme pokračovať bohužiaľ bez neho, lebo on sa už odpojil zo servera. Asi sa mu nechce natáčať. Tak,
Ja zabijem tuto ešte tieto kravy a to bude asi z dnešného dielu všetko. Áno, asi áno. Takže čus.